Zdravíme vás z najvyššieho miesta v Kice. A pod nami je čo? Čokoláda. V predchádzajúcej časti sme videli, ako ju vyrábajú. Z kakaa, kakaového masla, sušeného mlieka a cukru, dokonca slovenského. Dozvedeli sme sa aj to, že základom dobrých čokoládových banánikov je skutočne pravá banánová masa. Na čele tejto čokoládovej ríše sú bratia Peter a Roman Hausvirtovci, občas pod dohľadom najmladšieho následníka, ale aj svojich rodičov. Zaujímavé je, že pod nami vlastne kedysi tiekol Dunaj, dokonca aj pod tým hradom, ktorý bol postavený na Dunaji. Teda presnejšie na malej vyvýšenine v blízkosti jeho starého koryta. Mňa však zaujímalo, ako vyzeral prvý čokoládový výrobok, ktorý vyrobil ešte starý otec Petra Hausvirta. Údajne to bola jednoduchá tabuľka mliečnej čokolády. S čokoládovými figurkami začal až o čosi neskôr. Ich dizajn je súčasťou rodinnej tradície a nie je dôvod ho meniť. Medzi čokoládovými figurkami z Kice nájdete aj jednu, ktorá pripomína dávne začiatky tohto remesla. Vtedy sa všetky podobné produkty ručne balili do zlatistej hliníkovej fólie. Tu doplňala nielen červená mašľa, ale predovšetkým ručne maľované detaily, presne tak, ako to vidíte na tomto čokoládovom prasiatku. Asi práve preto pôsobí rovnako nádherne a lákavo ako kedysi. Ešte sa ním chvíľočku pokochajme. Ale vráťme sa do súčasnosti. Zaujímali ma aktuálne trendy. Samozrejme sú aj v tejto oblasti, hoci sa možno nemenia tak dynamicky ako niekde inde, no napriek tomu ich treba pozorne sledovať. Inak by firma čoskoro uviazla v minulosti. A ešte jedna otázka. Aký druh čokolády zákazníci preferujú viac? Mliečnu alebo horkú? Podľa Petra Hausvirta sú rozdelení do dvoch rovnakých skupín, takže je to nerozhodne. Opäť sme sa vrátili do fabriky, kde nás najskôr zaujala práve výroba čokoládových figúrok. V zhode s kalendárom vystriedali Mikulášov a veľkonočných zajačikov o mnoho neutrálnejšie hríbiky. Videli sme ich toľko, že nám hubári môžu závidieť. Nie som si celkom istý, čo ma pri finálnej výrobe rumových guľôčok zaujalo viac. Či to bolo ich množstvo v obrovských nerezových bubnoch, alebo vášnivá prezentácia nášho sprievodcu. Jediné, čo som zatiaľ nepochopil, je, ako sa do ich vnútra dostal rum. Vraj to vôbec nie je jednoduché. V ďalšej časti vám to prezradíme.